Klapka 3, 2, 1. Šťastný Sajfa rok! Au, jaký for, vieš? Šťastný štvrtý diel Level Lama s Falloutom. Bam, všade niekoho diváci, vítajte pri ďalšom dieli Level Sajfa. A máme tu Fallout 4 dneska, čo je vynikajúca hra. Sajfa, toto je post-apokalyptický svet. Toto je v budúcnosti a svet vlastne fungoval na nukleárnej energii a toto je po nukleárnej katastrofe. Ty si bol skrytý v podzemnom kryte, vyliezol si von, takto si našiel svet. Ja som sa ešte ani nestiel privítať. Tvojho zabili a tvojho syna niekam uniesli a my sme teraz v meste, kde by údajne mal byť ten náš syn a proste sa takto... Ja som sa ani nestiel privítať, a sa je tu už hráme. Počkaj, počkaj. Wow! Nie, ešte raz. Yeah! A nie, to je slabé privítanie. Wow, yeah, check, check, wow, wow. Yeah. Nie. Vážené dámy, vážení páni, sledujete Slovenskú televíziu a v dnešnej epizóde Štúdia Kontakt sme s pánom Gogo. Pán Boberovský, teší ma. Menom. A ideme hrať Fallout 4. Na toto som sa veľmi tešil, lebo som to videl na internete. No, už sme hore. Počkaj, poštvi toho vlčáka proti niekomu. Ten je môj! Ten sa volá, že Dogmeat. Psie meso sa volá. Ne, on tak nazvali chudáka. Čau, čau. A v tejto hre najviac baví, proste chodí takto po skrinkách a všetko kradnú a zberá. No ale čo je princípom? Zlodí. Čo sa deje? Sme teda no, v post-apokalíptom svete. No, ty máš nájsť toho syna, teraz máš veľký quest. Hej, toto je to mesto vlastne, uličky toho mesta dole, ono je postavené v štadióne. A bola nejaká akože zombie apokalypsa, alebo čo nie, bolo? Nie, nukleárna proste, sú tam rôzne gangy, niektorí ľudia sú fair, niektorí nie sú fair. To znamená, že je tam veľa ožiarených ľudí? Áno, sú tam aj oné takí ožiarení a ty musíš rovno zabiť našu puto, sú kultivovaní. OK, a ty si ako ďaleko v tejto hre? Teraz sme kde? Nie sme úplne od začiatku, nie? Pustili ma. Hej, ja som to prešiel pár tých základných prvých questov a stále som našiel syna a vlastne dostal som sa do toho hlavného mesta, to je to, kde sme teraz. Ukáž mi, ako vyzerám. No, že teraz som ukázal, pozeraj, to sme my, fešaci. Tu máme nádený armor. Aby sa môžeme aj vyzliecť. Počkaj, to máš jakú roxorovú tyčtam. To je vlastne náš robotík, čo máme na ruke, taký mini počítač. Aha. To sme my sexy vikingovia. Čo bez ti obleku. Šíbe? To je Günther. Daj nižšie. To je Günther. Na... In the balls! Ah. Vidíš, ak sú prepocené na okrajoch? No ale tak toto má, už koľko má toto oblečenie stále na sebe, tieto spodky, už musíme 3 týždne. Deň 342, no ne, trenky otočené 58 krát, už to nezvládam. Prepral som ich nukleárnej řeke a prirasla mi guľka. A pes, čo robí na tom gauči, čo tam tverkuje? On tverkuje! Čo robí, hrabe na gauči? A už obleč sa späť, lebo normálne som z toho nervózny. Dobre, tak naobliekame späť našu výbavičku. A toto, táto sekretárka, to nemôžeme niečo vymyslieť? A nemôžeš ju ohnúť, ona je tuto, za ňou je strážnik. Ten proste, keď odídeš a nebudeš sa kúkať, tak tento práve spraví. Skús sa pred ňou vyzliecť. Aha, I need something, honey. No, kúsi jak je to? Napíš, pozri, že potrebujem... Pozri na ten sixpack moja, kúkaj. No, potrebujem kúkaj. Pohľadiť. Kúkaj zblízka. Čum. Aha, hambi sa. Pozeraj moja. Slipy. Wow, čo robím? My sa tlačíme čela. Pri nej sedím, aké by som kakal. Počkaj, ale prečo vyzeráš jak neandertalec? Konzola, nerobulosti. Diamond City Market som objavili práve, som ma na trh. Nepozoruješ sa? Vieš čo, ale dám ti potom bojovať, to bude najväčšia sranda, to čo je? Tu robot obsluhuje, he? Tento ti spraví nejaký koktail. Oni spolí borci. Tuto, víš, tu máš borkyňu, to je ona, Hail Mary. What's up, baby girl, what's up? Pekne, strašne, ukáž ešte raz ju, ukáž, mi sa strašne páči, ona je v latexe. Pozri. Oh, ne, to sú gumáky, to čo sa robia gumáky a lesklo, to je značka. Hello, lady. No poďme na trhu. Ešte predtým, jak sme vykradali. A počkaj, ja som takýto krpatý? Nie, ty sa môžeš postaviť, slash tento pravý joystick. Ty teraz si bol v hidden mode, vieš? Oh, že I got it. Tento čo chcú, toto je nejaký doktor Mengele, pozri. Solomon Mengele. Jaj, pán, ale vy ste zabrizgali nejaký. Počkaj, I'll talk to him. On ťa môže vyliečiť asi. Počkaj ma, on je fakt toto. Doktor. You have a legitimate medical concern. No, not really. Bye bye. I am going away. Daj zapni ti krajňu, nech trošku bojuješ, čo ty na to. Aha. Tu bol ako vieš, že kto je zlý a kto je dobrý? Ty to sú dobrý, to vidíš, že sú strážnici a ti to ukazuje. Diamond City Security. Čau. Čau. Čau, kámo. A niekto. Strieľajú po nás. Odkiaľ? Kde sú feťaci? Podľa mňa zap. Podľa mňa tu, no. Strieľaj do môjho psa. Tam je. To je jasné. Teraz, a takto si môžeš v povolanom režime vybrať časť, ale ktorú chcem zabiť. Ideme do hlavy, 3, 4. Netrafili? Tam bola percentuálna šanca, ktorý ho môžeš trafiť do hlavy. Oooo, sme mu roztrhli hlavu. Svetý Ježiš. Torzo. A tuto máme, Torzo máme 95% šancu, tak ho dostrieľame do oného. Ale nemáme moc nábojov. Tento, hentor jeden týpek, ten týpek už asi ku kaderníkovi nepôjde, čo? To už nikam nepôjde. Po našom zákroku. Môžeme žralka okradnúť, to je bola nejaká švanda. Ale kam išiel ti Dunčo? Dunčo už ide bojovať, Dunče pán. Víš? Čo, čime? Už Torzo, po mne hodili nejaký granát, hlava.
Niekto ti volá, Sajfa. Ježiš, sorry. Počkaj, mama. Veľmi, musíme resetnúť kamery. Mami? Oh, no, hrám sa s Gogom, no. Áno, áno. Dobrý, pani Sajfová. Áno, úlohy už mám. Hej, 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 pani úlohy Sajfová, mám. Pustite ho na musí dlhšie. No. Dneska stiame iba dve hry. Áno, vyhodím smeti. Dobre, okej, okay, ahoj, díky. No, dobrý. Sorry. To je taká burka tu bude. Čaute všetci. Neideálne podmienky na boj Sajfa. Počkaj, v daždi ja veľmi dobre strieľam práve, že? V daždi? A strašne dobre, a strašne dobre to viem hrať, keď nedržím ovládač v ruke. A? Už idú po tebe. Strieľaj. To je zombík. A daj Ačko a potvrdíš. A ideš. Si zabil. To... Dobre, si zabil. Vidíš, to je slow motion. Ale strašne komplikované to. Ne, to je lepšie strieľať. Slow motion. Slow motion. No dobre, a teraz si vyber časť tela. No, to rozhodaj. Tak, daj Ačko, potvrdíš a vystrelíš. Čauko. Postrieľaj ďalej, aby ťa nezabil. Niekto ťa zabíja zo strany. Niekto ťa zabíja. Kde je nikto? Niečo tu po tebe pálí. Nejaká hmyz po tebe pálí, oné. Počkaj, utekám, poď preč. Choď preč, vidíš? Nakusával ťa hmyz úplne nechutnými kyselinami, fuj. Ešte tento za tebou príde zombiky, akú hetku dal. A tak mi pochol zadu kamión, hej, čo sa tam deje, tam je to úplný chaos. Dobre, strašne som sa vyčerpal. Tak dobre, tak predaj ovládač, budeš sa zastváriť, myslou to budeš ovládať, dobre, dohodneme sa tak. Toto bolo dobre, toto sa mi ľúbilo. Motherfucker, roztrieskali sme ho na malé. Inak, keby som mal chlebík, tak by som si to si ho natrel. Na sojovku, chlebík. Cicerova. Vyzeral to ako humus. If you want to remain in our company. A my môžeme byť s ním v týme, kamoško. That's right. No, my iba hovoríme také motačky klasické, chceme zbaliť aspoň na prvú kávu a potom vybavíme, že si môžeme byť. Počkaj, človek, ktorý sa oblečie do takého brnenia a treba ti zrazu šťať, čo spravíš? Tak ti to zrdzavieš, zrdzavieš, tak ti poviem. A keď ideš na číslo 2? I'm from Sanctuary Hills. No, ale asi si pochopil podstatu Falloutu, ty si myslím, že na prvú epizódku akurát. No jasné. Výborné, nie? Sú akože, dnes sa to veľmi páči. Keď vás to zaujalo, kúknite si Fallout 4. Dneska sme hrali Diamond City a behali sme trošku po divočine. Je ono, super hra. Do budúceho dielu sľubujeme, že Gogovi zaobstaráme kvapky do nosa. No, sorry, som nachodla veľa. No, je to v pohode. Ahoj, ahoj. 100 tabletov, I'll give you. Týždenne.